Vážení priaznivci Slovenskej filharmónie, dovolte, aby som vás pozval na adventný koncert, ktorý sa bude konať dňa 29. novembra o 16. hodine. Na tomto koncerte vystúpi Slovenský komorný orchester, Slovenský filharmonický zbor a zaznejú dve úžasné diela celosvetovej hudobnej literatúry. Bude tu Schubertova omša G-dur, ktorú napísal ako 18-ročný, už ako mladý chlapec, vtedy dokázal svoje majstrovstvo. V tomto diele sa predstavia ako solisti členovia Slovenského filharmonického zboru. Bude to Mariana Gelenekijová, Ivan Rýchlo a Andrej Marek Kaňa. V druhej polovici koncertu odznejú Dvořákové biblické písne v netradičnom uvedení, kedy Slovenský filharmonický zbor bude unizono spievať celé tieto biblické piesne. Prvá adventná nedeľa. Krásna príležitosť pre krásny koncert a takým aj náš koncert bude. Máte teraz nielen dve možnosti, lebo môžete prísť aj na koncert, ale môžete si ho pozrieť aj online. Máte tri možnosti. Tá tretia je, že si na internete nájdete noty k biblickým piesňam a ten koncert zanechá na vás trvalé následky. Lebo môžete sa to naučiť a zaspievať si biblické piesne s nami. Prvýkrát som to robil v roku 2004 na 100. výročie úmrtia Antonína Dvořáka s detským zborom. Tam spievali deti, ktoré ešte čítať nevedeli a naučili sa to, takže nemusíte sa toho bať. Zoberte si biblické piesne, spievajte s nami. Som veľmi rád, že vás môžem pozvať na tento koncert a že môžete prísť do Bratislavskej reduty a podporiť nás svojim potleskom.